Kinko, no poď mi dať pusu. Nebol si ráno v postielke, musela som objímať Vánku. Kde si bol? Musel som sliepky Roze nakrmiť. A prečo tak skoro? Však keby som meškal, tak by ma zabila. Ona má nastavený budík na sliepky. Tá bláznivá ženská. No? Dáš si kávičku? Nie, ja si radšej pospať pôjdem. Dobre, bežkaj, láškaj si, zobudím ťa na obed. Bože, nie, zase. Kto ti volá? Jo, však toto Róza. No, však ja by som radšej do bani išiel robiť, jak toto. Však už som jej sliepky musel nakrmiť, otok vyčistí od vani a ešte... Nechty som jej musel strihať. Mikinko, vydrž ešte chvíľku. Spomen si, prečo to robíme. Však ona absolútne nevyzerá, že by sa do hrobu chystala. My myslíme dačo iné. Ale čo? Veď sme sa o tom rozprávali už 100-krát. Toto je naša najlepšia možnosť, ako získať dom. Aký dom? Čo riešite? Musíš nás vždy odpočúvať. Ale ja vás neodpočúvam. Ja sa len pýtam, aký dom? Nezdvihneš ten mobil? Nie. Mikinko, prosím ťa, zdvihni to. Bože. Hovor, Róza. Róza? A čo tá chce? Vieš, oci, my sa o ňu teraz staráme. Prečo? Pretože keď zomrie, tak nám nechá dom. Róza vám nechá dom? Áno. Keď nám ty nechceš nič dať, tak sme sa museli zariadiť sami. Lidka moja. A čo, ty nevieš, že Róza nikdy neumrie? A keby aj však tu jej starú barbizňu treba kompletne zrekonštruovať. Oci, my už sme sa rozhodli. Ale ja nechápem, na čo si to komplikujete. Jeden dom máte tu, druhý na Ukrajine. Pretože chceme niečo svoje. Jaj, svoje, jasné, svoje. No tak teda ja dúfam, že potom si to za svoje aj zrekonštruujete. Lebo odo mňa, moja zlatá, nedostanete ani cent. Ani cent.